Čaute, ja vás vítam u nového videa po strašne dlhej dobe, 3-4 mesiace. No proste po dlhej dobe a ja vás vítam u nového videa a v dnešnom videu tu budeme odpovedať na vaše otázky, ktoré ste mi mali napísať na short. Odpísali dvaja ľudia, ktorí napísali trošku viac otázok. No ale to vôbec nevadí, pretože aspoň tu budeme mať čo robiť. Ešte pred začiatkom dajte like na toto video, odber a zvonček a my ideme na to. Prvá otázka. Pozeráš Skibidi Toilet? Nie. Ja Skibidi Toilet neznášam. Ako také, že si Skibidi. To milujem, ale Skibidi Toilet. To je proste Skibidi Toilet. OK, ďalšia otázka. Tešíš sa do školy? Samozrejme, že nie. Kto by sa tešil do školy? Ako bez urážky, hej? Učiteľia nejaký plat potrebujú, ale... To je jedno, poďme ďalej. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Neviem. Pizza? Asi. Neviem, poďme ďalej. English or Spanish? Turkish. Aha, ty sa pýtaš na to, kto vyhral euro? No tak Spanish vyhral euro. Jop, ale kebyže mám odpovedať English or Spanish, no tak Turkish. Ja viem, čo chceš povedať a nepoviem to. A keď už tak, Spanish. Lebo Spanish nevieš? Dobre, poďme na ďalšie otázky. Proč sa menuješ Rocky? Pretože keď som bol malý, no tak sa mi páčilo meno Rocky. Dobre, poďme ďalej. Aká je tvoja obľúbená hra? Nie je to Roblox, lebo ho teraz hrám. Čo ja viem? Ani Bravolko. Minecraft, Fortnite. Jedno z toho. Ďalšia otázka. Favorite skin vo Fortnite? Práve tu o ňom hovorím. Aha, to mi stačí skakať rovno. Frozen Pilly. To je môj najobľúbenejší skin. Frozen Pilly. Ktorý bol zadarmo na Vianoce. Dostal si ho v darčeku. Najobľúbenejší tým vo futbale. Paris Saint-Germain. Kvôli Messimu. Proste Paríž. Ďalšia otázka. Seriakari alebo Moon? Ja. Nie. Obidvoch mám rád, ale teraz asi viac Moon. Asi viac Moon. Ďalšia otázka. Česko alebo Slovensko? Som Slovák, takže asi Slovensko. Rohlík alebo chleba? Tu máš odpoveď. Žer si housky, to mě nevá, ale já jedu chleba. OK, takže asi nejako takto. Pes alebo mačka? Toto je otázka, na ktorú som nikdy nevedel odpovedať ani sám sebe, takže ti na ňu neodpoviem. Ďalšia otázka. Auto alebo motorka? Myslím, že dream každého chlapca je mať auto, takže auto. Aj keď som bol malý, no tak som chcel strašne veľmi motorku. Ale časy sa menia, takže už je to auto. Také BMWčko si kúpim, alebo čo, ja neviem. OK, ďalšia otázka. Favorite continent? Európa, samozrejme Európa. Prečo? Akože, keď žijem v Európe, tak asi logicky Európa. Ďalšia otázka. Messi alebo Ronaldo? Neymar. Ale ako, keď iba Messi alebo Ronaldo, no tak Ronaldo. Sorry, Messi. Jamal alebo Guler? Jamal alebo Guler? Mám radšej Gulera. Ako úprimne... neviem. A posledná otázka, prečo by ľudia mali dať odber? Pretože kto má odber, je legenda. No a to by bolo všetko z tohto videa, má to pár minút. Ak chcete ďalšie takéto podobné video, alebo part 2, no tak nezabudnite dať like na toto video, odber a zvonček. My sa vidíme na budúce. Majte sa. Čau, čau.